Urgentný príjem v nemocnici Bory je miesto, kde sa stretáva špičková medicína, tímová spolupráca a keď je treba, tak aj rýchle rozhodovanie. Pracujeme v modernom prostredí s vybavením, ktoré je schopné zvládnuť aj tie najnáročnejšie situácie. Na našom urgentnom príjme máme veľmi silný tím. Každý vie, čo má robiť. Navzájom si pomáhame a vieme sa na seba spoľahnúť. A práve to je v urgentnej medicíne kľúčové, že v tom nikdy nie ste sami. Máme k dispozícii ambulancie, zákrokovňu, sádrovňu, plne monitorovacie expektačné lôžka, možnosti akutnej kardiostimulácie a neinvazívnej ventilácie. Ak hľadáte pracovisko, ktoré má dynamiku, zmysel a umožní vám odborne rásť, oddelenie urgentného príjmu v nemocnici Bory je presne to miesto, ktoré vám pomôže využiť váš potenciál naplno.